dovolíte, aby som vás privítal na našom triednom zasadaní Zastupiteľského Zárodkovo. A s tým, že najprv sa chcem tak ospravedlniť, že sme tie materiály tak posielali potom ešte dodatočne dopravu, to bol číslo 10, tam bolo pozícia, tam bolo chyba. Potom som zabudol pozvať Ana, ako tak rýchvajú sa. Takže také dobré kritičky ešte sa takto vyvíjame už ako v novom šate. Takže v tomto zmysle by som chcel sa tak ospravedlniť. Takže takto program zasadania takto 10. tak 2015 tak ste dostali, tak držali, nebudem čítať. Takže v tomto smere sa chcem spýtať týchto poslancov, ako spočte tak 8, pretože tak je tam tak ospravedlňujem, že to patráva tá Baranova, ale Baniaková, pardon, s tým, že či chce za tento ako program, ktorý som vám tak rozposlal, alebo máte niektorých z poslancov návrh na doplnenie programu. Prosím. Takže sú nejaké návrhy ďalšie, pokiaľ nie tak nám hlasovať za program, ktorý ste tak obdržali, tak počte bodu, tak 19.10. Tak druhý 2015. Prosím, kto je za tento program poslancov? Tak všetci viete, niekto bol zrejme, to sa nevidel. Môžeme to pokračovať našich bodov programu. Takže prvý tak bod je tak bod, ktorý som začal, takže teraz vás chcem poprosiť, že vy ste ako predniesli návrh na komisiu ako návrhovú. Čiže chcete ostať tak ako v tom stave, tak ako posledné? Ale máte nejaké návrhy na zmeny? Takže takto komisia, takto navrhovala, takto pán poslanec Beckner a pani, takto poslankyňa Podsklanova. Nie, pán Boba bol, Takto nekam na vás, aby sa dohodnete vy. Ja možno budem musel odísť skôr, že dáte takú. Prosím? Naplníte ako druhého, bo ja možno budem musel odísť skôr. Príde pán Komický. Takže sa páči, keď pán Čenkan a pán Černický. By som pokiaľ nejaké pošetke sa vyjadril pani Kulvasová. A teraz chcem, aby ste dali tak dobre do zápisnice, aby ste navrhli. Aby vykončili, ako sa vyvoci na pošľadu ďalej po obce. Takže nechám na vás. Navrhnem veci do obyvateľov. Ja navrhujem, aby som veľmi. Takže takto pani Podsklanova. A druhý. A pán Kalák. Takže v poriadku. Takže to je k bodu prakticky tak aj úvod. No a teraz ideme takto k bodu 2. To by sa ale na program materiály, takže bod takto číslo 2. Ako kontrola vynesení tak do 29.12.2014. Čiže takto, pardon, takto tam dať hlasovať za tých, čo tak boli navrhnutí. Dobre. Takže to je tak za to zloženie týchto odohrávateľov a všetci za. Takže bodu 2, tak máte tam komentár, ktorý ste tak obdržali, bol zverejnený aj na našej ako stránke webovej
všetky ako body programu, takže nebudem to komentovať zvlášť, takže k tomu bodu tak otváram tak rozpravu, či sú nejaké otázky z vašej strany do strany poslancov. Máte tam uvedené, že prečo. A tak ako bolo tak riešenie, potom bola tá polícia a tak ďalej, takže ďalšie uznesenie. Takže sú nejaké otázky? Pokiaľ nie, tak prosím potom dáme komisiu. Uznesenie číslo 25 2015 obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo v Nálepkove berie na vedomie informácie z kontroly plnenia uznesení z druhého zasadania obecného zastupiteľstva zo dňa 29.12.2014. Takže prosím, dáme takto hlasovať, kto je za toto uznesenie. Ďakujem pekne všetci poslanci, čiže nikto sa nedržal ako hlasovania. Takže bolo uznesenie prijaté, schválené. Bod tak číslo 3, PASR a jeho potreba renovácie, aktualizácie podľa ako príslušných zákonov, ktoré začali platiť v roku 2014, takže máte to tam také popísané, že prečo ho chceme robiť a je tam povinnosť ako zo zákona, takže z tohto pohľadu bolo to a jasné, ako je to dôvodovej správe aj jasné, že sa jedná prakticky o potrebu, ktorá ide nutná pre obec a do konca roka musí byť schválený a potom každoročne, tak do maja každého roka, tak musí ísť potom správa na KSK. Takže prosím, sú k tomu nejaké otázky tak na doplnenie, alebo nejaké pripomienky, alebo návrhy našej strany, ani poslanci. Ja by som sa mohol vydať, dávali sa nám tu všetko veci od roku 2005, 2007 a tak ďalej. Ja som myslel, že tu budú aj aktuálne veci, pretože bolo čítanie ľudí pozdejšie, hej, to znamená, že aj aktuálne veci, a tu sú len všetko veci, ktoré sú prakticky skladované už predchádzajúcim zastupiteľstvom. No tak ktoré tak veci tak aktuálne ste mysleli, pán poslanec? No, ku dnešnému dňu. To znamená, že takú tabuľkovú časť, ktorá tam je daná. A keď si to prečítate, tak sa tam dozviete, že je to materiál, ktorý bude prednávaný ešte v komisiách a bude tá celoročná práca, ktorej výstupom bude v závere roka nový ako program rozvoja obce podľa nového zákona, ktorý budeme schvaľovať v novembri alebo v decembri tohto roku. Áno, názov, táto téma má názov Aktualizácia programu hospodárskeho, sociálneho a environmentálneho rozvoja. To znamená, že keď bereme aktuálne veci, tak by mali byť aktuálne veci. Aktualizácia, nie aktualizácia. Áno, to znamená, že... To je veľký rozdiel. Aktualizácia alebo aktuálne. V dnešku. No, to sú veci, ktoré už od roku 2007 prešli určitými zmenami. Tak keď dávame nejaký materiál do tohto, tak by mal byť aktuálny tento materiál. Tu je názov aktualizácia. A budete vy aktualizovať poslanci v komisiách a spolu tak od občanmi, tak obce. Lebo k tomu bude tak diskusie vonku, v teréne. Takže tak jednoznačne, takto keď to treba prečítať, že prečo to vlastne sa robí. Čiže treba nám spojiť potom na rok 2015 až 2020 ako plánovanie zámeru projektové podnikateľov, našich takto firiem a vôbec takto tak obce a všetkých obcí. Takže čo chcete dopredu vedieť? Tak aktuálne. Budete vy tak aktualizovať v komisiách. A máte tam za to tieto staré veci, tak aby ste ich tak občerstvili, lebo za rok 2011 až teraz sa v tej oblasti nič neurobilo v obci. To je môj pohľad starostu. Takže neviem, že čo chcete tak aktuálne. Budete mať aktuálne v komisiách prejednávané, to čo tak odsúhlasím a vám pridelím podľa tak poriadkovacieho ku prejednaniu, ako starosta obce. Takže sú ešte nejaké otázky? Takže prosím potom komisiu na rozhodnú. Uznesenie číslo 26 2015 obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo v Nálepkove berie na vedomie informáciu o nutnej aktualizácii programu hospodárskeho, sociálneho, environmentálneho a
a kultúrneho rozvoja obce najneskôr do 31.12.2015 v súlade so zákonom číslo 309/2014 zbierky zákonov, ktorým sa doplňa zákon číslo 539/2005 zbierky zákonov o podpore regionálneho rozvoja. Takže prosím, kto je za s poslancom? Ďakujem pekne, to je proti. Takže potom to sa držal hlasovania. Takže ten sa držal. Je tu jasne povedané, že o nutnej tak aktualizácii a nie o tak aktuálnych informáciách. Takže ideme ďalej. Bod číslo 4. To súvisí spolu s týmto, čo sme to na základ prednášali, čiže tak akčný plán obce, ako to na rok 2013 a návrh na spracovanie na rok 2015 až 2020, ktorý súvisí s týmto bodom predchádzajúcim. Takže máte to tam pekne napísané, že prečo to chceme a s tým, že chceme takto zapojiť takto verejný súkromný a vôbec takto mimovládky spolu s obcov, to, čo vlastne chceme v obci robiť na obdobie roku 2015-2020. Takže prosím, takže otváram potom rozprávu tomuto bodu. Ako sú nejaké otázky dostali poslancov, pokiaľ nie tak nezatváram tak rozprávu, nech sa páči komisia návrhu. Uznesenie číslo 27/2015 obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo v Nálepkove berie na vedomie informáciu starostu obce o nutnej aktualizácii akčného plánu obce Nálepkovo na roky 2008 až 2013, respektíve potrebu jeho vyhodnotenia, ktorá bude podkladom na spracovanie akčného plánu obce Nálepkovo na roky 2015 až 2020 v súlade s aktualizovaným programom rozvoja obce. Takže prosím, dáme tak hlasovať, kto je za tento návrh uznesenia. Ako všetci poslanci, žiadny sa nedržal, nikto nebol proti. Takže pristúpime pod ako číslo 5. Aktualizácia programu rozvoja ako bývania obce Nálepkovo z maja roku 2007. Dostali ste taký materiál, tak obsiahli, ktorý má 21 strán. Takže máte to tam dovodnené takto v správe. Takto s tým, že znova sa musí prejsť ako v komisiách všetkých v rámci tak obce a pripraviť potom takto ciele mali byť tak predtým na rok 2017, tak to treba vyhodnotiť, lebo v závere tak programu máte tam napísané, že platí buď na 7 rokov, alebo na 10 rokov. A má sa potom každé 4 roky takto prehodnocovať, čiže ste dostali potom aj ten takto program, tam ste sa dočítali, koľko by to bolo postaraní v takých rokoch, že čo treba riešiť a tak ďalej, takže nebudem to vysvetľovať, pretože ste dostali materiály takto k dispozícii. Takže tiež budem trvať na tom, aby to bolo prehľadné vo všetkých komisiách obce a prijať potom závery a výstupy smerom tu do zastupiteľstva, čo máme v rámci obce prijať a o čo máme tak rozhodnúť. Takže prosím, takto v rámci rozprávy, pani poslanci, čo máte na otázky alebo návrhy na doplnenie. Takže pokiaľ nie, tak zatváram Uznesenie číslo 28/2015 obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo v Nálepkove za A. Berie na vedomie informáciu starostu obce o nutnosti aktualizácie programu rozvoja bývania obce Nálepkovo z mája 2007, ktorý musí byť v súlade so schváleným územným plánom obce z roku 1999, respektíve s budúcou aktualizáciou UPD, taktiež aj s budúcim programom rozvoja obce po aktualizácii programu hospodárskeho, sociálneho, environmentálneho a kultúrneho rozvoja obce. Takže dáme za bod A hlasovať, dobre? Dobre. Takže to je... Moment, ale to je celé uznesenie, tak by sme nemali A a B rozdeliť.
poriadku. Uznesenie chcel. Nech sa páči, pokračujte. Ukladá Komisii sociálnej a bytovej pri obecnom zastupiteľstve, aby v spolupráci so stavebným úradom obecného úradu v Nálepkove vyhodnotilo PRB na roky 2007 až 2017 a zároveň najneskôr v termíne 9. mesiac 2015 bolo možné aktualizáciu PRB obce Nálepkovo prejednať v obecnom zastupiteľstve. Takže prosím, to je za toto celkové. Ďakujem pekne všetci poslanci za nezdržal hlasovania. Bod číslo 6. Takže k tomu bodu sa dostali taktiež prílohy, máte tam komentár, vysvetlenie, že boli nejaké projekty takto pripravené, niečo sa malo udiať, niečo sa nedialo a tak ďalej, takže nebudem to komentovať. Takže otváram tomuto bodu rozprávu. Či sú nejaké otázky, pripomienky do strany poslancov. Môžem ja? Čo sa týka lokálnej stratégie, vyšli v poslednom čase nejaké projekty alebo niečo sa chystá v lokálnej stratégii? Skúmali ste to? To skúmal som, áno. No a chystá sa niečo, čo sa týka lokálnej stratégie? Veľmi veľa, 400 miliónov, teraz sa na ďalšie tak obdobie 2015-2010. A do akých oblastí? To si skúste nájsť. Vy takto, že neskúšajte, pán poslanec. Ale ja vás neskúšam. Dobre, sa pýtajte, vám odpovedám 400 miliónov eur v rámci tejto tak otázky na ďalšie obdobie programovacie. Stačí ho? Nestačí mi, pretože ja chcem vedieť v oblasti, akých táto lokálna stratégia, keď tých 400 miliónov sa bude poskytovať, na aké oblasti? To si zistíte na internete. Tak keď mám niečo schváľovať, alebo za niečo zdvíhať ruku, tak ja nebudem schváľovať na internete, ale chcem vedieť od vás, pretože vy predkladáte tento materiál. Áno, ako predkladá, a tam sú podklady, že boli takto projekty, ktoré ste vy zmarili v rámci obce na 4 roky. Ale nič som nezmaril, pretože vy sami dobre viete, tu ste predložili, že bolo jednanie v prvom mesiaci roku 2011, tu sa zišla z ministerstva lokálnej stratégie a tak ďalej. Tak nerozprávajte, že som niečo zmaril. Nič som nezmaril. Jednoducho, takto situácia vyvinula, že tie projekty, ktoré tam boli dávané, neišli. Išla jedine terénna sociálna práca, ktorú sme my už rozvíjali, ktorú sme išli. Takto ZTP Slovensko ste napísali v liste. Takže teraz mi povedzte niečo tak o tej spolupráci ZTP Slovensko, ktorú ste zrušili v januári. A to by ste akceptoval, že spolupracujete v tej oblasti ZTP Slovensko. Ale v tom čase sa predsa spolupracovala VTP Slovensko. Prečo rozprávate, že Ja nespolupracoval? V tom čase ja som nič nezrušil. V ETP Slovensko v tom čase to pracovala tu súdružka, či pani, jak sa volá? Hrabatinová. No a čo ste tak obnoviť potom dohodu na ďalší rok? Ale čo som vám doporučoval, tu pred pánom prednostom, keď som dával funkciu, že je to veľmi dôležité a teraz je spor o 7500 eur z ZTP Slovensko, ktorý nie je vôbec uzavretý a ste podpísali takto rozpočet obce na roky 2011 a 2013 7500 eur vrátiť ETP. 15-16-17 rozpočte 7500 eur vrátiť ETP. Aký dôvod v rozpočte, ktorý ste podpísal pán starosta bývalý? Aký dôvod ste mal k tomu? Nebudeme sa o tom hádať, pretože ste podpísali nejakú zmluvu, ktorá nie je právoplatná. Viete veľmi dobre, že obec nemôže dávať za ruky, obec nesmie dávať za ruky. Za žiadnu organizáciu, za nič také, aby vy si dali za ruku ETP Slovensko, čože nie je možné. V poriadku. Takže nerozprávajte tu o týchto veciach, Čo sa týka, no však môžete rozprávať, ale tým pádom sa dostaneme do kontraverzie. Áno, aj budeme určite v tejto oblasti. Takže 7500, tak eur niekto musí zaplatiť v roku 2010. No nemusí, obec nebude platiť nič, pretože obec nie je povinná, zo zákona nemôže toto dávať za ruky. A vy to veľmi dobre viete, že zo zákona nemôže. To znamená, že toto, čo ste podpísali, je nezákonne podpísané. V poriadku, ja to rešpektujem. Ale vy ste podpísali do rozpočtu vrátiť im peniaze. To, čo je v rozpore, čo som podpísal, tak potom kde ste? Ste sám proti sebe. Ste podpísal niečo, čo mne tak vytýkate, že bolo v rozpore so zákonom. A ste podpísal dvakrát do rozpočtu.
Že ich vrátim, hej? Áno, tak rozpočty sú takto na svete. No.